Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa pozrieme na túto pieskovaciu pištoľ, ktorú som si už kúpil pred pár mesiacmi. Kúpil som ju z toho dôvodu, že bola v akcii za 9 € a sem tam robím aj s nejakým tým železom, väčšinou so starým železom, ktoré sa snažím recyklovať. Takže myslím, že za 9 € to bola celkom fajn kúpa, aj keď to už mám doma 2 mesiace a vedel som, že raz príde jej čas a ten čas už nastal. Tak poďme si ju rozbaliť a vyskúšať, aj ju zapojím do môjho projektu, na ktorom teraz pracujem. Tak poďme sa pustiť do práce. Prvé, čím začneme, tak si pozrieme kompletný obsah balenia. Malo by tam byť aj nejaké abrazívum. Takže tu v tomto sáčku máme, čo tu máme? 1, 2, 3, 4 nástavce na rôzne použitie, sú tu rôzne otvory, budú to asi podľa mňa koncovky, ktoré si napojíte na tú trieskaciu pištoľ. Normálne sa tam dostal prach, ako som to mal v dielni. Takto vyzerá samotná pištoľ a potom máme ešte v balení abrazívum 4060 a ďalšie abrazívum 4060. Normálne sú tam piliny, ako som to mal v dielni, tak dlho uložené. Tak poďme si to nejako pozrieť. Idem si ešte pozrieť aj manuál, ktorý je brutálne hrubý. Na pieskovaciu pištoľ si myslím, že celkom dosť hrubý manuál, tak idem si to naštudovať a rovno by sme to aj vyskúšali. Manuál mám už naštudovaný, tak poďme sa teraz pozrieť na samotnú pieskovaciu pištoľ. V spodnej časti rukovete máte koncovku na pripojenie hadice so vzduchom, je tam klasická koncovka. Rukoveď je celá plastová, aj keď sa tvári, že sú tam pogumené časti, ale iné časti ako plastové na tejto pištoli nehľadajte, čo vlastne zodpovedá aj tej cene tej pištoli. Tu máme tlačidlo zapnutia, v prednej časti máme dízu, kde si viete dať rôzne tie nástavce, ako som spomínal, sú 4. Máme bodový nástavec, nástavec na vnútorné rohy, plošný nástavec a nástavec na vonkajšie rohy. Čiže podľa použitia použijete ten nástavec, ktorý potrebujete. V spodnej časti tej dízy máte zberné vrecko na ten prebytočný piesok. Tu v tomto otvore je spravený ďalší otvor a ten prebytočný piesok vám prepadá do toho vrecúška. Potom tu ďalej máme nádobu na piesok, s ktorým budete pieskovať ten materiál. Nádoba má objem 900 ml, čiže zhruba nejaké kilo toho pieskovacieho materiálu si tam viete dať. Tu v prednej časti máte ešte koliesko s ikonou odomknutia a uzamknutia. Pravdepodobne sa s ňou bude dať regulovať intenzita toho pieskovacieho materiálu, ale to by sme si pri teste vyskúšali. Čo by som ešte spomenul, maximálny priemer toho pieskovacieho materiálu je 0,8 mm, maximálny tlak, pri ktorom môžete pracovať, je 6,3 baru a dôležitá informácia je spotreba vzduchu, ktorá je 320 litrov za minútu, tuším, že to bolo. Takže podľa toho by ste mali mať aj prispôsobený kompresor, čiže ak máte kompresor s menším prietokom, tak by ste nevedeli podľa mňa dostatočne využiť tú pieskovaciu pištoľ. Tak myslím, že sme si povedali všetko, poďme si tam dať ten piesok. Piesok je čiernej farby, príde mi to skôr ako také malinké kamienky z malej zrnitosti. Ale podľa mňa môžete použiť kadejaký iný pieskovací materiál do toho maximálneho priemeru 0,8 mm. Vyskúšam tam dať celú tú nádobu, či sa to tam zmestí. Pri práci samozrejme používajte nejaké ochranné okuliare alebo ochranný štít, respirátor. Hlučnosť by tam mala byť okolo nejakých 85 decibelov. Dobre, celá nádoba sa mi tam zmestila, ešte tam mám aj kúsok, len je to teraz dosť ťažké na držanie, čiže ak budete viacej pracovať, tak určite s prestávkami. Dobre, idem zobrať kompresor, idem sa prezliecť a vyskúšame si rôzne tie nástavce. Ja som zvedavý, ako to pôjde.
Už som sa prezliekol a všetko už mám pripravené na pieskovanie, čiže mám tu pripravenú túto železnú nohu, ktorá je riadne hrdzavá, takže vyskúšam ju opieskovať. Potom tu mám už pripravené rukavice, respirátor, okuliare a ochranný štít. Potom tu už mám pripravenú aj pieskovaciu pištoľ, ktorú ste ako mohli vidieť už mám aj naplnenú. Mám tu už aj kompresor, kde som si na redukčnom ventile upravil tlak na 6 barov, keďže ten maximálny tlak, s ktorým môžete pracovať, je 6,3 baru. Tak dobre, idem sa obliecť a oblečený už som, idem si dať ochranné pomôcky a ideme to opieskovať. Nohu už mám opieskovanú, teda v rámci možnosti, ako mi to išlo tou pieskovacou pištolou. Keď som mal regulátor nastavený na 6 barov, tak to nerobilo takmer vôbec nič, aspoň z môjho pohľadu. Keď som pridal ten tlak na regulátore na 8-9 barov, tak už to začalo niečo robiť, už dávalo dole aj tú pôvodnú farbu alebo aj tú odlúpenú farbu, čiže začalo to niečo robiť, ale pri tých 6 baroch som nevidel, dá sa povedať, žiadny rozdiel. Môžete vidieť, aj toto som prešiel tými 8 barmi a zostalo to takto, čiže tá pôvodná farba tam je. Neviem, čakal som, priznám sa, od toho viacej. Idem ešte vyskúšať jednu vec, čo by som chcel vyskúšať, a to je odstrániť starý náter z dreva. Mám tam jednu doštičku, kde mám kúsok farby, tak vyskúšal by som pomocou tej pieskovacej pištole odstrániť starý náter. Pôvodný náter z tej drevenej doštičky sa mi podarilo dať dole, aj keď si myslím, že keď si to zoberiem z časového hľadiska, tak asi by som to mal rýchlejšie, keby som to brúsil, ale chcel som to vyskúšať, či by to išlo zo zvedavosti. A čo by som vám povedal, minul som kilogram toho abrazíva, že nemám tam už, dá sa povedať, nič, mám to prázdne, s tým, že som čiastočne opieskoval jednu železnú nohu a kúsok drevenej doštičky. Myslím si, že z môjho pohľadu možno využiteľné na nejaké
staré železné kľúčky alebo nejaké malé kovové predmety, ktoré chcete použiť pri nejakom svojom projekte, ktoré chcete zrecyklovať. Ale myslím, že na nejaké väčšie pieskovanie nejakých železných konštrukcií to určite nie je. Ešte by som bol zvedavý, čo by výrobca povedal na ten použitý tlak, keďže píše v manuále, že to má pracovať pod 6 barmi, pričom som mal pocit, že pod tými 6 barmi to nerobilo nič. Ozaj to začal niečo robiť až pri tých 8 až 9 barov. Nejaké abrazívum zostalo aj v tom vrecúšku, ale môže to byť nejakých 100 gramov maximálne. Tak, milí priatelia, odskúšal som to. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu. A nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a my sa vidíme opäť na budúce. Ahojte.